Myslím si, že výtvarníkovi je zle sa predstavovať verbálne, lebo človek by sa mal predstavovať ako výtvarník asi s vlastnou tvorbou. Alebo by som ťa mohol pozvať na miesto, kde som sa ja vždy chodil rád ako dieťa prechádzať a kam sa chodím prechádzať tajne do mojej krajiny, ktorú som si ako dieťa vymyslel. Tá krajina sa volá Bebo a stále sa tam chodí rovnakým spôsobom, rovno doprava doľava, cez most, cez rieku a už si tam. A v tejto mojej krajine mám v podstate všetko a tam si odkladám v kopiách aj celé moje práce a aj keď nejakú sochu predám alebo niekde umiestním a zíde mi z dohľadu, tak ju mám v tej krajine v Bebe. Pravdepodobne všetci okolo mňa si mysleli, že jedného dňa asi aj ja si oblečiem biely plášť a vyštudujem tých ťažkých 6 rokov na lekárskej fakulte a budem sa venovať medicíne, pretože môj brat túto samozrejmosť alebo túžbu celej rodine splnil, nakoľko je 8. generácia lekárov v rodine. A ja som sa takto, ani neviem, ako stal čiernou ovcou v rodine a našiel som si úplne inú profesiu, ale mali sme v rodine pár generácií dozadu niekoľkých výtvarníkov a sochárov, takže úplne tej rodinnej tradícii som neušiel, keď tej bezprostrednej som sa ako si vymkol z rúk. Keď som sa ako dieťa prechádzal medzi vysokými trávami a rastlinami, všetky tie trávy boli podstatne väčšie, ako som bol ja a tým pádom sa mi zdali aj tie komáre, aj tie muchy, všetky také obrovské a tým vekom, ako som ja vyrástol oproti tým trávam, tak ako keby som si to neuvedomoval a tie komáre a tie muchy, tí vyrástli so mnou. Takže vyrástli z toho skutočné ako veľké nebezpečné beštie, ale chvála Bohu, všetky sú z bronzu a všetky sú, ja tvrdím, že veľmi dobré a veľmi priateľské. Takže asi sa ich netreba báť, len treba sa ich báť v tom zmysle, že neslobodno ich dvíhať, aby človeka neseklo v krížoch. Detská fantázia vlastne je taký katalizátor nápadov dospelého človeka. Pokiaľ sa človek nenaučí a nezvykne si fantazírovať v detstve, tak prestane snívať ako dospelý človek. A ono vlastne tá detská fantázia, tá detská zvedavosť, tá detská hravosť, to robí myslím, že ten život zaujímavým a v súvislosti s Bebom si spomínam na úvod do knižky Antoana de Saint-Exupéryho Malý princ, ktorý v tom úvode píše, že všetci dospelí boli raz voľakedy deťmi, len mnohí na to zabudli. Mám rád bronz, mám rád kvalitný, dobrý materiál a je mi ho v podstate veľmi ľúto, keď pekná historická kľúčka stratí svoju funkciu, je odmontovaná z dverí a tie staré prehnité dvery, ktorým naozaj už nie je pomoci, idú niekde na smetisko a tá kľúčka ešte predsa len má šancu žiť svoj nejaký nový iný život a je to pre mňa taká výzva fantázie. Nie je to len posadnuto zbierania starých vecí, ale je to skôr také skladanie snov. Umenie nemusí byť vždy mimoriadne vážne, nemusí vždy riešiť strašne ťažké témy a môže sa zapodievať aj
vecami, ktoré prinášajú radosť, prinášajú zábavu, prinášajú až smiech v tom dobrom, pozitívnom zmysle slova a môže balansovať skutočne ako aj v tých hraniciach, možno až za hranice dadaizmu. Tá živočíšna ríša je taká úžasne rozmanitá, že vlastne človek sa môže pustiť do pretekov s prírodou, ale v konečnom dôsledku, keď si vezmete atlas hmyzu, tak prídete na to, že tá príroda je ďaleko bohatšia, že je niekoľko konských hlav pred vami a že v podstate tú prírodu nemáte šancu dobehnúť a v tom je to fascinujúce pre mňa. Môžem aj ja spraviť klapku. Sám som klapka. Treba sa poučiť zvonku a treba začať asi tam, kde tá investícia do poznania umenia, do života s umením, či už je to výtvarné, alebo divadelné, alebo film, kde sa to dá pomerne jednoducho a to je začať treba asi u mladých ľudí, u detí a to si človek uvedomí v zahraničných galériách, keď vidí po zemi sa posedávať alebo povalovať školopovinné deti, ktoré si kreslia v galérii, zapisujú. A to vidíte v Nemecku, to vidíte v Francúzsku, to vidíte v britských galériách, to vidíte v Ermitáži v Petrohrade, kde malé deti chodia buď zo školy alebo s rodičmi do galérie a myslím si, že to je vec, ktorá by sa dala zmeniť a urobiť z umenia, z dobrého umenia súčasť asi životného štýlu. Pre mňa sú Milanové veci veľmi komunikatívne. Veľmi dobre sa k nim prichádza, dobre sa pri nich cítim a ťažko sa mi od nich odchádza. A myslím, že tak to má byť pri každej dobrej veci, že oni nepotrebujú nikoho vnúcovať, pretože to nepotrebujú. Nič nepotrebujú nikomu na silu niečo hovoriť, opäť to nepotrebujú. Oni rozprávajú svojím vlastným jazykom o tom, čo chcú rozprávať a o tom, čo chce samozrejme porozprávať ich autor. Preto tá príbehovosť, ale nie taká prvoplánová, je ďalšou takou Milanovou črtou. A ja si veľmi rád listujem v týchto kapitolách tohto príbehu, pretože vždy sa niečo dozviem aj o sebe. A o tom by malo byť asi umenie. Nie len o autorovi, ale o samom sebe. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A teraz len raz, dva, tri. Dobre. Medzi tým som mal vlastne vždy šťastie s rôznymi odstupmi, že som sa dostal k zaujímavým verejným objednávkám, ako bol pamätník holokaustu v 95. až 97. Toto boli všetko také veľké práce, ktoré sa viazali k veľmi ťažkým a komplikovaným témam, k holokaustu, politickým väzňom, k železnej opone a preto vždy rád po takýchto ťažkých tematických sústach sa vraciam do tej záhrady a rýchlo utekám rovno doľava cez most a to sa do tej záhrady, kde mám tie svoje rastliny, tie botanické sny a kde mám to beštiárium. Tie zvieratá, ktoré nazývame beštiami, to je len slovo a tie všetky ryby, sovy, všetky tie kozy, capkovia a to sú všetko dobré zvieratá a dobré komáre a dobré muchy a dobré osy, ktoré sú možno len na prvý pohľad monštrózne alebo bizarné, ale zlo vyzerá úplne inak. Práve možno, že na krídlach tých múch a na krídlach tých komárov chceme od toho zla utiecť.